Chcete mať firemné video za zlomok ceny, ktorú si účtujú agentúry? Ste živnostníci, marketéri alebo malé firmy? Prevádzkujete napríklad kaviareň, kaderníctvo, penzión či autoservis? Môže to byť rozhovor, ponuka služieb alebo jedál, či dokonca príhovor riaditeľa. Natočíme to kvalitne, rýchlo a možno ešte dnes. Viac ako 10 rokov skúseností, stovky realizácií a spokojných klientov. Objednajte si svoje video už dnes na stránke artkrestian.com.